V nedeľu sa v jazdeckom areáli na okraji Matejoviec uskutočnil už 14. ročník jazdeckých záprahových pretekov. Divákom sa okrem záprahov predviedli aj jednotlivci v parkúrovom skákaní. Tieto preteky nie sú len organizované za účelom športového podujatia pre divákov, ale je to aj akési nadviazanie na historickú tradíciu jazdeckého športu pod Tatrami. Tradícia bola ešte v Tatranskej Lomnici, škoda, že to vypadlo a snažíme sa to udržať, aby to, čo bolo veľmi pekné aj v Tatrách, sa aspoň tu udržalo. Diváci sa mohli zoznámiť predovšetkým z umením zvládať konský záprah. Jazdecký areál bol však pripravený aj na parkúrové skákanie. Dnes sme sa zamerali na mladých jazdcov, lepšie povedané deti a začínajúce kone. Tu sa nám vydarilo, prihlásilo sa nám i do jednej, i do druhej súťaži viac ako 20 mladých adeptov. Na parkúre sa predstavila predovšetkým najvyššia kvalita jazdeckého záprahového športu z podtatranského regiónu. Myslím, že je možno 5 alebo 6 takých súťaží na Slovensku. Dokonca národnému žrebčinu sa už 3 roky po sebe nepodarilo usporiadať majstrovstvá Slovenska. A môžem sa tým pochváliť, že máme 4 jazdcov z Poľska, máme jedného jazdca od maďarských hraníc. Záprahové jazdectvo má pod Tatrami dlhú tradíciu. A to zasluhou aj nadšencov, ktorí sa ani v seniorskom veku nevzdávajú tejto vášne. Príkladom môže byť Michal Švagerko, ktorý od 70. rokov získaval významné ocenenia. Som tiež násobný majster Slovenska. No, v Čechoch sme obstali tak tých 8., 9. Významnou postavou podtatranského záprahového jazdectva je aj Pavol Baláš, veľký milovník koní, ktorého športovom areáli sa tieto preteky konali. Už sa tomu venujem veľmi, veľmi amatérsky, len z úcty k tomu, že som to niekedy robil na profesionálnej úrovni, tak sa snažím to nejako udržať a viac sa venujem múzeu a také osvete a vlastne udržania tej tradície, zachovania dedičstva našich otcov. Záľuba v koniarstve, jazdectve či pohoníctve si však vyžaduje svoje. Jednak je to finančne náročné a hlavne čím ďalej, tým viac. A potom je menší záujem tých mladých ľudí o to, aby strávili celý deň pri koňoch a okolo nich pracovali. A málo ľudí si uvedomuje hlavne jednu skutočnosť, že taký kôň, ten sa nedá vypnúť. Nedajú sa z neho vybrať baterky. Ten si vyžaduje tú starostlivosť stále. Takže z môjho pohľadu klobúk dole pred ľuďmi, ktorí ešte dnes stále venujú tomu pozornosť. Nemalo finančných prostriedkov, svoj čas. Je to veľmi náročné a ja sám ich obdivujem. Cieľom organizátorov je propagácia tohto športu, pretože moderná doba pozná len počítače a drahé autá.